Ako tretí. Mladšího. Ostrevačky a bez toho. Chlapci vracajú do jedného kola, ako prvý je tam Martin Argan. Maťo Božár. Rúchalo. Dneska by mu povedal. Nie, a Janoš povedal. Môžeš to povedať? Je to škoda? Bol to zaujímavé. Chýbalo už len pár metrov. Prvé miesto Maťo Argan. Druhé miesto Marian Božár. Tam vidíte Barenčík Jan, Onka Karol, Sečkár Peter, Pavel, Pák Michal, Jaroslav, Martin, Maťa. Na to, ten sa škodol, ako ide. Takže tie výjazdy budú zaujímavé aj pre túto štvorkolku. Kto vyhrá, Dole poza prechu a tak. to bude zaujímavé. Takže 59 máme tam Sečkár Peťo. Je tam Onka Karol. Maťo. Maťa. Michal. Takže vidíte, že chlapci sa nemajú Red Bull, takže to ich dáva krídla. Čo budeme vidieť? Ale ako prvý mal by to byť Peťo Sečkár z Levíc. Áno, je to tak? Karol, Bobiak Pavel, Suchá hora.
Maťa Sebechlevý. Potom Áno, poďme! Martina Ušek. Na špeky sa nič nemení. Zatiaľ Petr Šekár. Karol. Hubiak Pavol. Maťa. Martin Maťa. Odstáva. Hubiak Valči. Ponaháňa ich trošku. Dobre, tu sa už stále čakám, že ho Trojicu. Máme tu aj nášho Peťa Ančina. Vidíme, jeho tie skoky zaujímavé z Floridy. Potrebuje trošku odýchnuť a prepasovať aj svoje telo. Povedení sa ťa nič nemení. Karol Huska. Hubiakovi Pavlovi. Kováč Michal. Áno, si dobehnú na rovine chlapca. Dobre, hýbe. Hej, nie, rapa. Hej! Menení sa nemení. No. Velíc. Čekali na kolo do dičky. Potom Víc, Karol. Pále Hubiak. Hej! Nerobí. On to bude break národ. Nemajú ho. Zle podradil. Takže vidno, že chlapec je vyjadrený a má to v rukách. Takže Peťo. Máme sebou Karčiho. Jak máme. Než tu. Sa nabieha na tej točice, jak? Aha. Tak pačka to. Áno, Barečí. Chlapcov už dobiehajú títo a šachovnica je tu. Je rozhodnuté. Svedí Sečkár Peter na prvení. Karol. Svedíte. Svedíte to. Hubiak Pavol. Jedna hoda. Čtvrté miesto patrí komu?
Sebechlevy, sú to sebechlevy. Spravíme sebechlevy. Martin Baťa, 4. miesto dokáže každý. Títo pretekármi, ktorí jazdia na 2 kolesách. Je ďalší tejto Barenčík. Áno, je to Barenčík. Poslaný. Je tam Kubašák, je tam. Jaroslav. Baťa Púša, Roman Bebej, domáci pretekár Ondro Hriňo a Škoda Fábia Krajčí Martin. Prvé 3 miesta zatiaľ nepohnuté. S otáznikom. Honda s prehľadom, Fiesta tiež, Opel či a prvá Honda CRX stojí, poradie sa mení, Miňo Becker prvé miesto, Roman Bebej druhé, Ondro Hriňo, Martin Hriňo tretie a Martin Krajčí štvrté. Čo sa deje s Hondou CRX. A vidíme, a máme červenú, stojíme máme tu kotrmelec. Takže poradie sa mení. Škoda. Prvé miesto máme Miňo Becker. Druhé miesto Roman Bebej, Ivica. A Škoda Fábia, Zosásy, Krajčí Michal, Martin. Že by to mohlo už aspoň na takomto náskok dostatočný, nikto nie je ohrozený, že by to mohlo. Miňo vchádza do posledného kola. Fiesta, ktorá tiež už má čo to za sebou, či skoky, či trávce, či nárazy, všetko pozná. Ale to je výsledok, aby skončil podstatne víťazov. Škoda. Na treťom mieste a vidíme tu šachovica pripravená a Miňo Becker vchádza do tejto rozjazdy ako prvý. Roman Bebej na druhom mieste. Už len pár metrov. Vidíme, šachovica malenka je rozvodená. Patrí mu druhé miesto. Tretie miesto si prichádza odmávnuť Martin Krajčí z Osasy. Číslom 140.
Becker, druhý Feriandi, Jozef Baňar. Ako vidíte, je to trošku zúčaté, je to rýchlejšie, je to pružnejšie, až 10 aut, bude sa na čo dívať, bude sa stále niečo diať. Myslím si, že zážitok športový. Kadet ostáva. Volkswagen Golf podnieha. Možno sa to ešte zmení, ťažko povedať, ale vidíme, že tam boj o to prvenstvo stále je, stále drží ľudí v napätí a budeme vidieť, či dokáže niekto odolávať táto zákruta prekvapenia. Kocman svojho súpera predbehol, dostáva sa na druhom mieste, stále melie a tlačí. Budeme vidieť tú zmenu, alebo nie. Chlapci vchádzajú do predposledného kola. Tretie miesto je tam s prehľadom. Takže Janči Becker zatiaľ natiahol svoj náskok. Perovi Verčimu. Zatiaľ na prvom mieste Janči Becker, druhý Feriandi, tretie miesto. Banského Studenca, Jožko Baňar, má tam svojich ľudí, svoje kone, svoje faninky, ktoré mu fandia a tlačia ho dopredu. Dneska je to, alebo v tejto rozjazde je to zatiaľ len 4. miesto, ale vidíme, že sa mu bude dariť a že to budeme vidieť, kto a ako. A bolo odštartované. Je to Honda. Je to Honda. I 17 je tretí, 157 Boris Kotrov. Nie je divu nespokojný so s tretím miestom a už vidíte, útočí tá zákruta. Aj vonkajším oblúkom dokáže nepustiť Erik ideálnu stopu a potom odťažujú. Nervy, jeden chybný krok, vidíte plech na plech. Stovečka. Tretie miesto je otázne, vidíte, tie autá tvrdo pracujú na sebe. Či dokáže táto rovinka rozhodne? Zatiaľ sa poradie nemení. Stopu a lietajúci Verdi je tretí zatiaľ, ale nie je spokojný určite s tým. Potom ešte je tam Boris Koprovský, ktorý
kontroluje dianie pred sebou. Ešte z toho všetkého vyjde najlepšie. Ťažko povedať. Verdi sa. A toto je. Pozrite sa, ako využije svoj manéver vo svoj prospech. Náš lietajúci Verdi. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Takže Verdi z 3. miesta prichádza na svoje prvé. Erik Libošťok na druhé. Poprovský Boris na 3. a Jardo do svojho vozu CRX ostáva stáť. A je to len po šťastí. Miesto. Ale ešte to nie je také strašné, druhé je, aj to je pekné, ešte to nie je finálová jazda, ale aj to sú škoda, body. CRX sme asi chválili a teraz sa nám odďašila tým, že ostala stáť. Škoda. Je to odmávnuté, Verdi prvý, Erik druhý, Borioni, čo potrebujete všetko pre vašu autodopravu a bolo odštartované. Budeme vidieť, kto vyhrá tejto rozjazde. Jaro Fajčík vyšiel z toho ako prvý. Stanley Koritár druhý. Maňo Odvár štvrtý. Uvidíme, či to tam sa niečo bude diať, lebo vidíme, tam je Stanley a keď je Stanley v kurze, stále sa tam niečo deje.